Ahojte, tu je Maťa Lamošová a s veľkou radosťou vám predstavujem tieto úžasné hydrogelové vankušiky na oči, ktoré samozrejme majú viečko, sú tam dve také lyžičky a keď sa na ne pozriete, tak sú to také priehľadné hydrogelové vankušiky, ktoré sú ako keby napustené alebo ponorené v takom sére výživnom, v takom elixíre. A tieto hydrogelové vankušiky sú fantastické, riešia opuchy, riešia kruhy, riešia vrásky, hlavne dehydrované očné okolie, ktoré veľakrát môže práve za to, že vidíme tie vrásky okolo očí, a majú viac než 40 výťažkov z rôznych byliniek, z rôznych ovocí a rôznych ingrediencií, ktoré naozaj fungujú nenormálne. A ja len takto zameriam. Vy ste videli, toto je taká fotka, v Amerike to už majú, takže toto bola fotka kočky, ktorá ich používala, dala si to po hodine. Používajú sa na 20 minút, ale pozrite na to, glycerin, extrakt červených morských jas, plod hrušky, plod čučoriedky, čierne maliny, listy kapusty, kvely bištek, hej. Čítajte, nechce mi to všetko čítať, ale veľa z týchto zložiek má na starosti práve to, že spevňujú kožu, stimulujú tvorbu kolagénu, rozjasňujú pokožku, dokonca niektoré z týchto látok pôsobia ako účinná látka, ktorá odstraňuje odumreté bunky a tým pádom všetko to sérum, všetky tie výživné látky idú hlbšie do pokožky. A sú tam látky, ktoré napríklad vítam vysoký obsah vitamínu C. Tu si prečte páza čierna, šišak bajkalský, čajovník čínsky, eukalyptus, brečtan, kamélia, repka olejná, nechtík lekársky, zlatica previsnutá, frézia, pupalka dvojročná, írsky mach napríklad, vestora sa používa v raw foode, alantoin, hej, betaín, proste veľa, veľa týchto úžasných látok a je ich viac než 40, takže je to úplne že nabuchané vitamínmi. A čo je super, alebo ako sa používajú? Dajú sa, takto sa zoberie jeden ten vankúšik takouto lyžičkou, ktorá tam je pribalená, aby sme do toho nešli prstami. Takto sa to podberie. Mne sa to lepšie bere z tej špičky, ale teraz to mám takto natočené. A vlastne zoberiete si takto ten jeden vankušik a položíte ho okolo očí. Ja vám ukážem, tu mám na druhom obrázku, ako sa to používa. Buď si ho dáte okolo očka v takom smere alebo v takom smere a v rúsku to používajú takto rôzne. Na osvieženie rôznych častí tváre a hlavne tam, kde môžu byť také tie ostrejšie vrásky, pretože nesmierne krásne to vypína pokožku. Používajú sa na 20 minút, ako keby kvázi taká liftingová maska alebo niečo také, veľmi príjemne to chladí. Určite treba vydržať. Ja som cítila také mravčenie, ako makala tá pokožka nádherne. A keď som si ich dala dole po tých 20 minútach, tak bolo vidieť veľmi pekné vyhladenie pokožky a prežiarenie kože. A čo bolo pre mňa fascinujúce, bolo, že na druhý deň som videla ešte lepší efekt, keby to ešte pracovalo počas tej noci. Samozrejme, na to musí ísť očný krém. Doporúča sa používať dvakrát týždenne, alebo podľa toho proste vy už viete, v akom stave máte očné okolie. A v jednom balení, v tomto jednom celom balení je 30 párov, čiže pri tom používaní dvakrát týždenne vám to vydrží na 15 týždňov. Čo sú 4 mesiace, je to fantastické. Cena pri nich je 49 eur, čo je veľmi dobrá cena na to, čo robia. A keď si to rozdelíte na mesiac, tak to je okolo 10-12 eur na jeden mesiac za túto luxusnú, brutálnu starostlivosť. A hlavne robila som ich už aj druhýkrát, použila som ich druhýkrát a tam to bolo vidieť ešte viac. Sú na trhu od 16. Takže treba si objednať. Ja neviem, či sa nevypredajú. Ja pri takýchto úžasných veciach to vždy je také, že otázne. Takže doporučím predobjednať, aby ste mi dali vedieť alebo vašej poradkyni ASAP, to znamená čo najrýchlejšie, aby ona už mala zapísanú vašu objednávku, aby 16. mohla objednať veci. Samozrejme, že budú objednávať aj do zásoby, ale nikdy neviete, ako keď sa trh zblázni, tak niekedy ani zásoby nám nestačia. Takže verím tomu, že začnete nový rok s týmito vankušikmi, sú naozaj famózne a zatiaľ, kto ich skúšal, je z nich nadšený, je to fakt výborne vidieť, krásne voňajú, sú veľmi príjemné na očkách, čo môžete cítiť, je také príjemné chladenie a je to akoby taký wellness pre oči. A čo sa týka očí, očné okolie je naše najtenšie
najtenšia časť koštičky, ktorú máme vlastne na svojom tele, je len 0,04 mm tenké a preto sa o ňu musíme adekvátne starať. A čo sa týka očného okulia, že prečo je na ňom vlastne vidno najviacej vrásky a najskôr, práve kvôli tomu, že na očnom okulí nemáte pory, nemáte niečo, čo akože extrémne mastí tú pokožku a tým pádom sa stane to, že tá pokožka, aj keď na tvári môžete mať napríklad masnú pokožku, ale na okolo očí vaša pokožka môže byť kľudne, alebo teda je suchá, tým pádom je náchylná práve na to, že je vidno vrásky. A čo sa týka očiek, je dôležité, aby oblasť očí naozaj si zaslúžiť tvoju špeciálnu pozornosť, je najtenšou, najmenšou pokoštičkou, má len 0,05 mm a očko pracuje neustále, zapája 22 smalov pri žmurkaní, smiati a za deň žmurkneš až 1000 krát, takže nezabudnúť. Na očné okolie používať neolejový odličovač, okay? Doporučujem k tomu prihodiť aj náš odličovač a odličovať si očka naozaj len prípravkami, ktoré sú určené na očné okolie. Okay? A očný krémik dávať ráno a večer. Možno ešte vás napadá otázka, že ako ich používať, či ráno, či večer. Ja som ich skúšala aj ráno, aj večer. Pre mňa to lepšie je taký, keďže to je taký wellness pre mňa. Tak večer. Perfektné sú, môžete ich používať napríklad aj v lietadle alebo po fitku, keď potrebujete zregenerovať. Je to super darček, samozrejme na doma alebo na nejaký beauty večer, keď si robíte s kamoškami alebo tak. Takže sú to naozaj výborné veci, moc doporučujem. A nezabudnite si objednať svoje, aby ste boli do nového roku 2020 ešte krajšie kočky, ako ste. Pa, pa.